Medzinárodný deň žien mohli ženy na Mielave oslavovať už 6. marca, a to naozaj veselo so známou slovenskou stand-up komičkou Simonou Salátovou. Súčasťou programu bolo aj vystúpenie Sofie Makišovej a skupiny Las Babas. No a všetky dámy v hľadisku prišiel pozdraviť aj primátor Ľubomír Halabrín. Pod slovom žena sa skrýva asi všetko. Skrýva sa tam láska, zodpovednosť, snaha urobiť tento svet krajší, hlavne nám, mužom. A preto si myslím, že obrovská vďaka všetkým, od najmladších po najstaršie, je absolútne zaslúžená. Simona patrí medzi komikov, ktorí sa neboja zasmiať sami na sebe. Rozpráva o večnej téme, akou je spolužitie mužov a žien. A tak sa s jej vtipnými príbehmi mnohí nemajú problém stotožniť. Dostávame to, čo si zaslúžime. Ja milujem, keď niekto za mnou príde, napríklad môj manžel, sa ma opýta, prečo nie je deň mužov? Prečo nie je deň mužov? A ja mu poviem, je? Pondelok, utorok, streda. Ja prezentujem tie ženské témy. Samozrejme aj páni sa vedia zasmieť, čo si ja sledujem už v tom publiku, keď sú, ale predsa pre tie ženy mi to príde také familiárnejšie, intimnejšie. Viem sa aj ja potom tak ešte viacej uvoľniť, sem tam si aj zaimprovizovať, lebo vidím, že oni rozumejú, vedia, o čom hovorím. Mijavské publikum naozaj dneska mi ukázalo, že ako sa vie baviť, ako rozumejú humoru, a dali mi to veľmi dobre najavo. Ja sa určite sem musím vrátiť. Nehovor partnerovi, že pribral. Na čo? On to asi vie. Ak nežijete ako upíri, že nemáte zrkadla, alebo on má len tie jedny tepláky s tou šnúrkou a tá šnúrka už zmizla. On to vie, že tá šnúrka sa len nestratila. Ona už je v strede, tam ďaleko. A ja mám také tepláky. Ja nemám ženskú konkurentku v tom stand-upe, ale naozaj akože tá spoločnosť stand-upová sa nedá vnímať akože, že či ste muž alebo žena. To sa vôbec nehodnotí podľa toho, ale podľa kvality vtipov. A to som vďaka Bohu aj s mojimi kolegami vždy tak zažila, že nikdy mi nedali pocítiť, že by som nejak žena, alebo by to bolo horšie. Že práve, že vždy ma tak potiahli a to bolo opäť super. Ale ja keď si chcem uľaviť, ja sa musím vydať na osamelú púť. Nájsť nejaký kútik, kde budem sama. A najhoršie, keď niekoho stretnem a on sa ma pýta, kam ideš? A ty máš chuť mu povedať, že to nie sú margaretky. Vždy som tak trošku bola taká extrovertnejšia. Snažila som sa upriamiť na seba pozornosť tým, že som to doma až tak veľmi nemala. A z toho sa to celé tak nejak vykumulovalo. Potom som aj zistila, že jak si má, že to je super, keď ľudia ma chvíľku majú tak radi a mi zatlieskajú. Takže bolo to veľakrát kompenzačné z toho, že to, čo mi doma chýbalo v rodine, tak som si hľadala tam. A tak to pekne to vedelo výraz. Ženy sú úžasné. Ja často počúvam také príbehy, ktoré ja si neviem predstaviť, že ako niekto zvláda. Myslím, že to tak má veľa žien, že počuje o nejakej, ja neviem, slobodnej matke s dvoma deťmi, s troma zamestnaniami a poviete si, že jak to tá dokáže zvládnuť. A keď sa niekedy zamyslíte, tak si uvedomíte, že čo ak aj vy ste to niekedy v minulosti zvládli, len to človek, žena ako taká hrozne veľa zabúda na to, čo ona už dokázala. A mne ženy prídu ako takí Fénixovia, že vždy sa zdvihneme z nejakého toho popola a vstaneme a ideme ďalej. Takže v tomto je to pre mňa večná inšpirácia. Ja, môj, ja.